Je to ďalší diel série Rondongo Quiz. Mám 5 životov, nejaké nápovedy. Mám platné ovplyvnenie, dvakrát toľko bodov za správnu odpoveď, tak sa budem snažiť vydržať čo najdlhšie. Aké je hlavné mesto Chorvátska? Záhreb. Koľko je 6 deleno 6? 1. Ako sa volá počítačový program, v ktorom je možné vytvárať elektronické prezentácie PowerPoint? 5 úloh kvíze zdarma som získal, 6 bodov. Napoveda. Dve ľahké otázky. 10.12.1989 bola ustanovená vláda národného porozumenia. Kto bol jej premiérom? Marian Čalfa. Doplňte. Lúpežník Rumpel bol pôvodným povolaním. No to neviem. Vymenil som otázku. Čo znamená skratka CO2? Oxid uhličitý. Získal som nápovedu. Jednu som stratil. Mám dve nápovedy. 50 na 50. Prídem o jednu nápovedu. Nápovedu môžem získať. Ktorá hymna patrí Francúzsku? Marseillaise, že by stále. Áno. Ako sa pomocou rímskych čísel značí 990? Samo by to malo byť. Zlá. Cčko sa nedá dať pred tisíckou. 990. Ja som dal 900. Bože. Dá sa dať Cčko pred Mkom, len to je 900. Malo byť 990. Ktoré z tureckých miest leží v Európe? Istanbul, aj. Že by Izmir? Nie, dáme napovedu. Istanbul, Izmir. Dáme Istanbul. Už som bez nápovedy. A toto bude ťažké. 7 minus 6 je 1. To mi nejako nepomôže. 7 plus 6 je 13. Že by rovnaký súčet. 7 a 6 je 13, 8 a 5 je 13. 3 a 1 sú 4. No tuto nevychádza 9. Čo tam bude? Súčet 11, 14, 20. 7, 10, 12, 20, 12. 14, 21, 26. Sedemkrát 6 je 42, 8krát 5 je 40. Ani to mi nedáva nejaký zmysel. Žiadna nápoveda. Nevidím žiadny vzťah. 13-13, len to platí to len v tom prvom riadku. Čo platí medzi 3, 2, 1, 7. 3 plus 2 je 5, plus 1 je 6. Nevidím vzťah po stĺpcoch, po riadkoch. Sedem, päť, šesť, osem. Tri, dva, jedna, sedem, šesť, tri, nula, päť.
Tak typnem si. Nikde nie sú rovnaké číslo. Tak 4 alebo 5. A dám 5. Nie. Mala byť predsa tá 4, ale prečo? To netuším. Ešte 3 životy. Ako vyzerá objekt zložený z týchto dvoch častí? Tak bude to niečo podobné. Tak musí tam byť červená časť z 5, 1, 2, do 4 trojuholníkoch. Tak toto by aj pasovalo. Keď to dám takto. Tak z 5 trojuholníkov 1 do 4 teda. Je zložená táto časť, toto nie, toto nie, toto nie, takže zostáva iba jednotka a šeska. Ale šeska ide až do konca, takže iba jednotka. Koľko štátov tvorí Spojené štáty americké? 53. 50 plus Washington DC. 2 životy. Čo je to entuziasmus, nadšenie do niečoho? No, ktoré číslo príde na miesto otáznika? Vyzerá to tak, že to číslo v strede nejako súvisí s tými okolitými číslami. Otázka je teraz ako? 2, 8 je 28, keď to dám ako číslo 28. Len tuto už nepasuje, 4, 16. A keď to vynásobím 16, to nejde spolu. Keď to sčítam, tak tieto sčítam, aj tieto sčítam. 28 plus 10, 38. 20 plus 56, no to vyzerá byť, že to pasuje všade, 5 plus 14, všetko teda sčítať, 20, 30, 90, 95, máme, nemáme žiadnu napovedu, teraz máme šancu získať dobrú napovedu, hlasovanie ostatných. V ktorom roku zomrela princezna Diana? Že by tesne pred revolúciou? Nie. Až v 97. Až v 97. Už máme jeden život. Svoboda, spravodlivosť, solidarita je slogan ktorej politickej strany. Že by ČSD alebo KSČM. Dám KSČM. Nie. ČSD. Sloboda, spravedlivosť, solidarita. Skončil som. Nie som príliš spokojný. Takmer nič som nevedel.